Je tu ďalší diel série Rondogol Quiz. Mám plný počet životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Akú farbu nenájdeme na štátnej vlajke Vanuatu? Využijeme nápovedu. Nenájdeme tam modrú. Ktorá česká teniska sa nedostala do finále Wimbledonu v dvojhre? Květa Peškeová. Jedinou vládnúcou ženou na českom tróne bola Mária Terézia. Doplňte zostávajúce písmeno. Leden, duben, to vyzerajú byť mená mesiacov. Únor, kvieten, únor, to je február, to je maj. A medzi tým je marec, apríl. Takže dve vyhodíme. Po maji ide jún, júl, takže by mali byť tu august. August je srpen. Slavný album The Wall stena nahral Pink Floyd. Čo je to aquaplaning? Potapacká výstroj. Je to strata prilnavosti na vode. Strata prilnavosti na vode. To napísal staré grécke báje a povesti. Petiška. Štyri životy, ktoré číslo nepatrí medzi ostatné. 9810. 9819. Párne, nepárne to nám nepomôže. Že by bolo, že každé číslo má byť iné. A tu máme dve deviatky. 1, 8, 9, 9. Tak skúsime to. Nie. Nemalo tam byť 1092. Prečo? Aj dve deviatky boli aj tu. To som si nevšimol. Tri životy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ako dostanem z týchto štyroch čísel 18? 5 krát 1 je 5. A 2... Ja sčítam to 6 a 3. 6 krát 3 je 18. 5 krát 4 je 20. 5... krát 1. Nie, ščitujem to 5 a 2. Tu nevychádza. 6 krát 3 je 18. Tu to vychádzalo. 5 krát 4 je 20. Aj to vychádzalo. Len tu 5 krát 2 nevychádza. Tu to vychádza, že toto treba vynásobiť. 2 krát 3 je 6. 6 krát 2 je 12. Takže buď vynásobiť, alebo ščítať. Keby som to ščítoval, 5 krát 4 je 20. 20 tu je. Keby som to násobil, 20 dám. Kto ako historicky prvý preletel lietadlom kanál La Manche? Blériot alebo Lindbergh. Dáme 50 na 50. Blériot. Toto by mohlo predložiť tento test. Tá vlajka nepatrí medzi ostatné. Ázia. Toto vyzerá byť Somálsko. Takže ja by som dal to Dčko. A
akom ruskom meste nájdeme Kremel a Červené námestie? Akých troch častí sa skladá Česká republika? Čechy, Morava, Slezsko. Dobre, máme plný počet životov, ale tak mám obmedzený čas, mám čas iba 16 minút. Ako sa volá najväčší európsky prístav Rotterdam? Najdlhšia reka v Českej republike je Vltava. Hlavnú postavu Víťu vo filme Vráť sa do hrobu hrá Milan Štajndler. Čo je symbolom veľkonočné vajce? Začiatku jary alebo nového života? No z tých dvoch to niečo bude. Začiatku jary, nového života. Dáme jar. Nový život. Vajce je symbolom nového života. Koľko schodov musí panáček zísť, aby sa dostal ku smrzline? Zísť. To znamená, pravdepodobne aj vysť potom. Ako sa tie schody ráta? To sa ráta prvý schod. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý, desiatý, jedenáctý, dvanáctý, trinásty. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, tak 30. Nie? Je to naozaj tak, že zísť dole. Ktorá planéta je najbližšia Slnku? Merkur. Ktoré si to mieste hlavným mestom Peru? Lima. Ježko patrí medzi hmyzožravce. Čím zabil David Goliáša? Prakom. Kde sa konali zimné olympijské hry, kde Česi vyhrali zlatú medailu na Gano? Ako sa volá rieka, ktorá preteká anglickým mestom Newcastle? Vymeníme. Kotorský záliv. Čierna hora alebo Chorvátsko? Dáme Chorvátsko a bude to Čierna hora. Jasné. Dva životy. Kotorský záliv, Čierna hora. Prvá svetová vojna skončila v roku 1918. Ku ktorému mestu sa najčastejšie viažú pesničky Jaromíra Nohavicu? Ostrava. Čo je vyrobená majonéza? Vajcia a mlieko, vajcia a olej. Vajcia a olej. Vajcia a olej. Akú skladku má česká pravicová strana? 2009. Top 09. Kto je autorom knihy Dášenka? Karol Čapek. Ktorá z týchto krajín patrí medzi krajiny, ktoré zvíťazili druhej svetovej vojny? Sovietský zväz zvíťazil. Ako sa volá rieka, ktorá preteká Parížom? Sena. V akom štáte sa narodila herečka Elizabeth Taylorová? Nový Zéland, Veľká Británia. Je to Američanka, ale no dáme Ameriku. Veľká Británia. Veľká Británia. Posledný život. Marioneta je typ bábky. V ktorom americkom meste nájdeme Empire State Building? New York. Kde sú uložené české korunovačné klenoty? V katedrále svätého Víta. Nádoba ako prvá. Tá
Takto, tu je diera. Do pečky to by to mohlo predjecť. Takže dáme pečku. Napoveda. Ako ma zisko v meste sa nachádza zakázané mesto v Pekingu. A ideme hrať o životy. Mám už posledný. Akým písmenom je označované Laurencium? Napoveda. Laurencium LR. Dobre. Ktorý český reprezentant behu na lyžiach nezískal medailu na zimných olympijských hrách? Vymeniť otázku, ktoré číslo chýba. To som si moc nepomohol. No. 27 plus 17 je 34. No, tu to vyšlo. A 6 plus 5 nie je. Samé sedmičky. 2, 27, 17. Tuto ide o 32, tuto ide o 25, o 10, 18, 12, 18. Mám nejakú nápovedu? Žiadnu. Tak toto bude asi konečná. Tak si to vychutnáme, 4 minúty to budem robiť. Tu je dvojka. 17 krát 2 je 34. Čo mi z toho pomôže? Štrnáctka, jedenáctka, deviatka. Že by som to ščítal, to vždy stojí za pokus. 20, dáme najskôr 34 plus 2 je 36, 56, 63, 7, 80, toto je ako to koľko, 57, vyzerá to byť 80 aj tu, takže 25, 37 to je dokopy 55 plus 7 je 62, plus 7 je 69, takže mi chýba 11 do 80. Dobre. Mezopotámia, Eufrata, Tigris. Kde sa konali letné olympijské hry 2004? Peking alebo Paríž, dáme Peking. Atény. 2004 Atény. Už som myslel, že to dokážem, ale končím.